On je vedľa mňa? No ne... Jak som mal vedieť, že príde ďalšie auto a 50 ďalších? Ale jestem po vozidle. Rýchlo, si zranený! Krysa! Jaká krysa? Nie, krysa. Takže kry, chápeš, že za krysa. Počkaj, Doriti, však ja tu zomieram. Strašná temnota, ty tvrďas. Lebo som tvrdá, tak nevidím teraz. Máš tvrďas, že tvrďas ide bez ako nejakej svetelka a podobne. Ty krysa! Lebo ja nič nevidím, kde sú. Tam je to strašne tmavé, chápeš? Tvrďas, nie? Tak musíš dať všetko. Švác. Tam je ešte niekto? Odhalili nás. Do prdele, že tam už nikto není. To bolo asi hlúpe. Ticho, nebolo nič hlúpe. Odhalili nás, to neviem, ako sa stalo. Tak kto je teda? Strieľaj. Ja som nevedela, lebo oni nestrieľali prv. Ježi sa spojili k nám hneď. Že normálne si povedali, že pôjdem s nimi. Vám páži, už jen tým chcem. Janka! On je vedľa mňa? No ne... Jak som mala vedieť, že príde ďalšie auto a 50 ďalších? Jak som to mala vedieť? Je, že ideme dopredu, move. A ideme tu. Idem riešiť. Retro. Hneď ti to ide lepšie. No, poriadne sleduj, čo sa deje okolo teba. Kde zomrem? Slavo som sledovala do Riti. Ty si odostrila oči, alebo nie? Čo stalo? Jup. Hops. Tam som to hodila. Tam som to hodila. Zomrem. Nenka, čo sa ti deje? Ja neviem, proste... Panikáriš? Bohužiaľ, Minomate ako bol... No, už je taký nedostupný bol na chvíľku. Čiže to je niekto... No, na strom sa zameriáš. Ale on má prefire. Veď, ale to je iba tento jeden. Ty gauče tu prestreluješ. Nie, ty... Bože môj! Asi to chce inak. A dosť. Poď. Mám to. No poď. Ty koľko sa si dala inú šupu. Taký pán sa. Bam. Čo si ešte stlačala? Bo ja som žmurko zrovna. Myslím, že som zrovna žmurkla. Janka! Veronika, žmurkám, nemôžem za to. Dneska už robíš kerky? Však konečne voľno bolo, tak trebalo. No tak poď. Čo to bude dneska? Chcem draka. Máš nejakú predstavu, alebo to je na mne, alebo... Drak. Drak? A kam? Takého veľkého, malého? Malého dračka. To ťa nikto nebude privážne. Potrebuješ veľkého draka, takto presne. Bude chrliť oheň, takto po celej ruke. Tak ty vieš, čo je najlepšie, tak daj ty. Daj na seba. Dobre. Dneska tu máme môjho draka. Nemyslím ja. To nevydržala. Ticho, nevlakaj. Nič sa nestalo. Snaž sa. Snažím sa. Ešte mám po tebe ďalšie požiadavky. Fakt? Jašterica. To neznie pekne. Neuvrač o moje kerky. Neviem, čo sa myslím. Hotovo. Mám draka? Ochorný oheň, pozrej. Pozrej. A teraz čo? Ukážem biceps a vidno len nohy. A brucho. To sebe nezamysleli. Toľko si mi nezaplatila. Neplatím nič. Tak to sa ešte tiež. Ukáž sa dám. Tak. Ešte aj s podpisom. Cuphead Drak. Daj. Hotovo. Všetci budú vedieť, že si drsný hráč. S tebou sa nerádno zahrávať. Čo sa deje? Čo to bude ďalej? Povedala si, že máš to viac. Mám toho viac. Chcem kotlik. S gulášom. Prázdny. Zjedený guláš. Kam? Kam uznáš záhode, kde by to vyzeralo najlepšie? Na bradu. A nie na chrbát? Nie. Na chrbát. Normálne. Chrbát. Nie? Brada. Tak brada. Ja som Tater, ja viem. Dobre. Hotovo. Za toto som si nezaplatila. Ty neplatíš vôbec. No. Veď toto. Ja už toto nedám. Ako to tu zvládáš už týždeň? Čak mám nové kerky, mám sa na čo tešiť. Na to stačí byť deň. A toto sa tu deje. Veď máš 3 kerky, však to je 4, však to je dobré. Za 3 hodiny. Ja už na to nikdy neodídem. Pozajtra ideš domov, len si zhodil kačičky z balkónu. To je
pohode, ja ťa za chvíľu pustia.